Dobrý deň, volám sa Braňo a vítajte pri sérii kuchárskych videí, v ktorých si ukážeme prípravu jedál a dezertov pre ľudí so srdcovo-cievnymi ochoreniami. V dnešnom videu si pripravíme mrkvovú tortu s tvarohovým krémom. Na prípravu mrkvového korpusu budeme potrebovať drvené lieskové oriešky, hladkú špaldovú múku, vajíčka, trstinový cukor a mrkvu. Základnou surovinou tohto korpusu je mrkva, takže si ju môžeme očistiť a nastruhať. Mrkvová torta je obľúbená hlavne vďaka vysokým výživovým hodnotám. Mrkva obsahuje veľké množstvo vitamínu A a vlákniny. Z mrkvy odrežeme konce a následne nastruháme. Mrkva obsahuje vysoký obsah draslíka, ktorý pomáha udržiavať krvný tlak v norme. Nezabudnite mrkvu strúhať najemno. Mrkvu si navážime. Mrkvy nemáme dosť, tak ešte si dostruháme. Pokiaľ máme nastruhanú mrkvu, môžeme začať s prípravou korpusu. Ako prvé si vymiešame vajíčka s cukrom. Rozbitým vajíčkam pridáme trstinový cukor a môžeme začať miešať. Vajíčka s cukrom máme vyšľahané a postupne môžeme pridávať mrkvu a múku. A na konci pridáme do cesta drvené lieskové oriešky. Pokiaľ máme cesto hotové, nachystáme si formu na pečenie. Môj tip pre vás je, pokiaľ sa bojíte, že sa vám korpus prichytí na formu, použite papier na pečenie, ktorý si dáte na spodok, priložíte formu a zatiahnete a zvyšok papiera si môžete odstrihnúť. Hotové cesto si prelejeme do pripravenej formy. Pripravené cesto máme vo forme a následne vložíme do rúry, ktorá je predohriata na 180 stupňov a budeme ju piecť 45 minút. Medzi tým, ako sa nám pečie mrkvový korpus, si pripravíme jednoduchý tvarohovo-vanilkový krém. Jemný tvarok a vanilkový cukor si rozmiešame mixerom. Keď máme krém hotový, vložíme ho do cukrárskeho sáčku a dáme do chladničky vytuhnúť.
Korpus máme hotový, je vychladnutý a môžeme si ho začať krájať. Ak sa nám vrch korpusu nepáči a je pre vás nerovnomerný, môžete si ho kľudne zrezať a upraviť podľa seba. Aj takáto mrkvová torta vie potešiť každého oslavenca a je vhodná na každú príležitosť. Prajem vám dobrú chuť.